Je to ďalší časť série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, ale iba jednu napovedu a žiadne platné ovplyvnenie. Na ako dlho sa Slovenskej republiky volí prezident? Na 5 rokov. Koľko dám sa bude na šachovnicu tak, aby sa žiadne dve navzájom neohrozovali? Myslím, že 8. Koľkokrát vyhral slovenský futbalový tým majstrovstva Európy? 0-krát. Koľko mi chýba na ďalšej úrovni? 730 bodov. To nie je šanca. Ako sa nazýva veda, ktorá sa zaoberá rastlinami? Botanika. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? 4, 3, 2, 1. 6, 4, 2, 4. 6 plus 3. 3 plus 1 sú 4. To by šlo. 4 plus 2 je 6. Aj to by šlo. Ale to už nie je, nie ide tu. 2 plus 1 sú 3. Bude v tom niečo iné, ale čo? Plus 1 sú 3. 4 plus 2 sú 6. Čo tam má byť? Nenašiel som zatiaľ žiadny vzťah. 5, 6, 4, 3, 1, 2. 4 minus 3 je 1, 6 minus 4 je 2, 5 minus 2 by bola 3, to nepasuje. Tak čo? Použijem nakoniec hlasovanie. Hlasovanie hovorí, že 0, čiže nič. Prečo nič? 3 a nič. No, prečo to netuším? Aký tam je vzťah? Nič. Ktorý si to vtákov je havran? Ečko. Ktorý strom je typický pre Kanadu? Javor. Ktoré si to mieste hlavným mestom Kenii? Nairobi. Kosovala hlina seriálu Teória veľkého tresku, ktorý je z Indie, hraješ. Francúzska revolúcia sa začala v roku 1789. Mám nápovedy. Tu môžem životy vlastne iba stratiť. Názov filmu Prelet nad Kukučím hniezdom. Garry Kasparov vyniká v šachu. Miska. No ak som to nedomotal, tak štvorka. V ktorom roku prebehlo referendum o vstupe Českej republiky do EÚ? Vstúpila veci na treťom, to 52 by som dal. Nie, v tom istom roku, 2003. Doplňte chýbajúce číslo. To vyzerá byť ako mocnina. 2 na 12 tu je 4000, lebo dane sa tu je 1024. No a teraz, aké číslo na druhu? Aké číslo na druhu? 8 na štvrtú, to je vlastne 2 na tretiu a to celé na štvrtú.
To je vlastne 2 na tretiu a to celé na štvrtú. Ja to potrebujem dostať na druhú. Takže keby som to dala 2 na šiestu a to celé na druhú. A 2 na šiestu je 64. 64. To bola hlavnú mužskú úlohu vo filme Pretty Woman. Mír. Croissant z Francúzska. Moderátor Aleš Lehký pôsobil v chlapčenskej skupine. Dal by som, že Lunetik. Je to tak Aleš Lehký. Ako sa volal policaj, ktorý hral Bruce Willis, John McClane. To mi najviac sa páči. Kôň, ktorý z výšadu skočil, Hožimír, Šemík. Dobre, napoved mám celkom dosť. 4 Ringo Starr, Paul John. Česká dievčenská kapela z 90. rokov. Holky z Mekimich. Keď spisovateľ použil v svojom diele publikovať slovo robot Karel Čapek. Myslím, že to bolo v knihe R.U.R. Ktoré číslo chýba? 2, 3, 8, 6. 8 krát 6 je 48. Deleno 6, to nevychádza. 6 krát 2 je 12. To by šlo. 8 krát 1 je 8, to nejde. Osem deleno 2 je 4. 6 deleno 3 je 2. Ako z tých 4 čísel dostať to číslo v strede? To nejako musí byť. 8, 2. 8 plus 2 je 10. Tieto dve čísla sčítať, tieto vydeliť a pripočítať. 10, 6, 1, 3, 2. Tak tieto sčítať 10. Len potom nejde to vydelenie. 6 deleno 3 je 12. Skúsim ako dostať 16. 9 krát 2 je 18. 1, 6, 16. 1, 6, 16. To je len náhoda. Deväť plus 6 je 15, plus 3 je 18. O dve menšie. 17, nepasuje to. 72. 72 deleno 6. Možno, že modré budú robiť niečo iné ako tie oranžové. Aj to je možné. To vyzerá tak, že toto vynásobiť a vydeliť týmto na spodu. Pri modrých, tak to je. 4 krát 2 je 8. 8 krát 7 je 56. A ešte 10, že by tam bola. Tak 7 krát, otázka je, 7 krát čo? Deleno 8 sa má rovnať 10. Takže 7 krát čo sa má vlastne rovnať 80. Lenže zo 7 dostať 80 to nepôjde.
takže ani to nám nepasuje. No. Akým spôsobom ešte dostať 16 iným ako vynásobiť a potom vydeliť. Keby som toto vynásobil 48, to by sme museli deliť 3, len tu máme 9. Deliť 7. Takže keby to bolo... Dáme hlasovanie ostatných. Mala by tam byť 3. Prečo? 7 a 3 je 10. No to by šlo, len prečo to nejde v tom tu. 7 x 2 je 14, 12, no dáme tu 3, opäť neviem prečo, dnes mi tie číselné nejdu. Jan Amos Komenský je nazývaný učiteľ národov, ktoré písmeno doplňujeme 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, 5, to by malo byť 4, 4, teraz zmeniť rozprávok, je hrana, nie je kreslená, najkrásnejší hadanka je hrana, hlavné mesto Nemecka je Berlín. Ako zložíme ten horný tvar kocky, do čoho? Tak Bčko, na vrchu Ačko môže byť. A dostaneme tam Ečko. Ečko by bolo oproti Bčku. Tak jednotka nie. Bčko. Cčko. Šlo by len tak Cčko vykriviť. Nejako čudne to Cčko, to sa mi nepáči, toto Cčko, takže to by som nedal. A, E. Ačko a Ečko pri sebe, to by mohlo byť. Len to Ačko by som dal inak otočené. A dám Ačko, Ečko. A Dčko by sa tam dalo dať. Ačko, Dčko. Takže by tá 3. Vyskúšame. Nepočítal som s tým, že to bude dobré. Ktorý Čech získal Nobelovú cenu za literatúru? Seifert. Prvá Československá republika vznikla v roku 1918, Baječná léta, podpisa Michal Vivek. Napovedy pribúdajú. Ktoré číslo patrí na miesto otáznik? No. Sú tu všetky čísla 5, 6, 7, 8. To vyzerá byť párne čísla. Osmička. Nie je taká možnosť, alebo nula. Ani to nie je, takže bude v tom niečo iné. 3, 2, 1, 7. 0. No, ideme skúsiť, čo, ščítať to. 7, 6, 13, 3, 6. A 5 a 8 je 13, 3 a 1 sú 4, 2 a 7 je 9, už to nevychádza. 12, 18, 26. Prvý riadok 26,
tretí 5, 6, 13. A posledný 9, 14. Tam nevyzerá by nejaký vzťah. 13, 14. Ideme po naslepce 11, 14, 20. 20, vedľa 7, 10, 13, 20, 13. Posledné 14, 21, 26. 13, 26, to je dvojnásobok. No, to 40-ka ťažko bude. Tak čo? Ako dajme tomu dostať 6 z tých ostatných? 40, 42. Na 50, 2 alebo 4. 2 alebo 4. Netuším opäť, o čo tu ide. 3 krát 2 je 6, plus 1 je 7. 7 krát 5 je 35. 6, 41. Ani to nepasuje. A tie farby sú iné, tak niečo by malo s tými farbami. 13, 13, to vychádza iba tam. 42, 43, 14. Netuším, dáme štvorku. Prečo, neviem. Od ktorého roku je Pražský hrad sídlom prezidenta republiky? Typujeme, že od začiatku. Čiže od roku 1918. Pšeno sa vyrába lúpaním. Pšeno. Žita. Alebo prosa. Lúpaním. Lúpaním. Pšeno. Prosa. Vyberte hodnotu, to najbližšia slnku 2 tretiny, 0,66. Prvý sviatok vianočný sa inak nazýva Boží hod. Roztočte rondogo. Ktoré zviera má v znaku automobilka Ferrari? Konia. Ako sa volá jeden z tradičných kubánskych koktejlov? Mojito alebo tequila? Dáme mojito. Čo je najvydanejšou knihou na západe? Najvydanejšou knihou na západe je Biblia. Synonymom pre slovo smutný. Nešťastný. Nevrlý, nešťastný. Častica s kladným nábojom je protón. Čo sa naplní ako prvé z jednotky, ide do trojky, z trojky do peťky a tam je to zatvorené. Takže peťka. Monu Lizu namaloval Leonardo da Vinci. Naspieval pieseň Stín katedrál Petr Muk. Základná stavebná a funkčná jednotka organizmu je bunka. Tri nápovedy pribudli. Václav IV. Nemal syna, vládol jeho brat Zikmund. Koľko je tu rozdielov? Ideme od vrchu. Toto vyzerá byť rovnaké, aj tá bodka tam je. Tieň tam je tiež, farba rovnaká. Tu chýba to rameno, takže jedno.
rovnaké tvár, rovnaká gitana, rovnaká ruka, rovnaká obrázok, rovnaký monitor, rovnaký, toto je rovnaká brada, nohy, chýba kábel, čiže druhá vec, spodok rovnaký, tu sú káble, bodka, chýba jeden reprák, tretí, na tomto nechýba nič, aj toto tu je, aj toto je rovnaké, ja som našiel iba 3, bude ich tam určite viacej, ale neviem kde, a 3. Maliar Claude Monet, pochádza z Francúzska. Aj, doplňte číslo. Niečo to bude s tými štvorcami, ale čo? 6, 10, 12, 16. 16, 18, 20, 16, 20. A tu máme 8, 16, 18. Tak ako to bolo? To prvé bolo 16. Potom to ďalšie je 20. 16, 20, 18. 16, 20, 18. A teraz to posledné. 10, 13. 13 plus 5 je 18, to bolo to isté, 13 zatiaľ, 17, 16, že by 16, 16 na okrajoch, 50 na 50, 16, 16, aspoň párne čísla by som dal, 10, 13, 16, nie, štvorka tam bude. 7, 9, 17. 17. Škoda, že tento je 20. Aby som dopočítal 16, 18, 20. No. Prečo 17? Asi to bude niečo iné. 4. Koľko gramov je v kilograme? 1000. HDP, hrubý domáci produkt. Koľko zálených bratov? 7. 3 životy. Ktorý obrazec zapadá do logickej rady. Mení sa farba. Tak na rade by mala byť biela farba štvorca. Takže iba tieto 3, tam musí byť čierne srdce, to je jasné. A čo robia tie farby? Ako keby sa to otáčalo, modrá ide sem, potom sa to otáča smere hodinej ručičiek. Takže modrá bude na vrchu, to je všade, to by mala byť tá biela, modrá biela. Takže vyzerá to byť na C-čko. Spevák a bubeník skupiny Genesis je Genesis, Phil Collins, Peter Gabriela, nie, Phil Collins, prvý nápad bol dobrý, Phil Collins, Genesis, 2 životy, Phil Collins, ktorá kocka. Takže táto na vrch by mohla byť, keď to otočím, bude vedľa, táto to by mohlo byť, ale toto nedostanem vedľa. Tak sa mi zdá, že to nemôže byť, lebo keď to ohnem, tak to nedostanem. Bčko, na vrchu toto. Taká to tam ani nie je, taká kombinácia, C-čko.
zeleno, en to na vrhu, en to z boku. A en takožo tu tam nedostanem. Dčko. Toto na vrhu, oranžová by mohla byť. Dčko sa mi celkom pozdáva. Ktorá z riek preteká územím Španielska, Ebro? Kolónka bol hokejista. Najväčšia planéta je Jupiter. Komenský je pochovaný v Holandsku. V ktorom štáte leží územie zvané Bretonsko vo Francúzsku, Habermanova Vila Praha alebo Brno. Praha alebo Bludov. Že by tam dali ten, dáme Prahu. Predsa len ten Bludov. Bludov, Habermanova Vila Bludov. Posledný život. Cyril sa pôvodne volal Cyril a Metod Konštantín. Cyril Konštantín. Ktoré srdce má rovnaké pravde čierne v strede. Pod, okolo biele. Potom žlté. Čierne, biele, žlté. Potom modré. Čierne, biele, žlté, modré, červené. Štvorka. Druhá svetová vojna skončila v roku 1945. Koľko pamätok UNESCO sa nachádza v Českej republike? 14, 17, dáme 14. Koľko je rozdiel medzi obrázkami? Vlasy, jeden výbežok. Uši rovnaké, takže jeden výbežok. Chvost druhý, toto je väčšie tretí, ruky sú rovnaké, farba štvrtá, výbežok piatý, žeby 5. Mika Valtari bol Fín, a ešte stále žijem, ak by som vydržal 6 minút 26 sekúnd, získam život. Ale to je málo pravdepodobne. Duo V plus V, Verich a Voskovec. Večernica, to sa nazýva Venuša, myslím. Chemický prvok kalcium, to je vápnik. Najväčší národný park je Šumava. Koľko metrov meria vrch Snežky? 1602, mám taký pocit. Získal som životy, to som ani nepočítal s tým, takže bude to ešte dlho. Čele katolíckej cirkvi je pápež, čo zapadá do logickej rady. Šipka týmto smerom, dvojka. Malo by to byť jednoznačné. Švajčiarska mena, švajčiarsky frank. Spevákom skupiny Krištof je napoveda. Krajčo Barta. Krištof Krajčo. KK. Sena je v Paríži. Podobná otázka. Najväčšia chránená oblasť. Najväčšia chránená oblasť. České stredohory. Biele Karpaty, Beskydy. Čo je väčšie? Beskydy. Beskydy sú väčšie. Sú to mesiace, leden, duben,
Červen, žien. Čiže nám chýba september. A september je záži. Keď to dáme dokopy, tak bude sedieť štvorec obklopený takou ružovou farbou. Štvorec obklopený ružovou farbou a vrch takto. Toto štvorec obklopený ružovou farbou, to je trojka. Ktoré pierko patrí kolibríkovi. No, dáme si využiť nápovedu Bčko alebo Dčko. Bd. Jaj, to som mal asi takto len spládať Dčko, to som zbytočne minulo. Som myslel, že to je reálna otázka. Harry Potter a Rowlingová. Harry Pottera hral Radcliffe. Králik patrí medzi zajacovité. Ktorý zo štátu nemá priamy prístup k Kaspickému moru? Turecko, že by Irán, Kazachstán. Vymeníme to. Tu je otáznik. 8x6, 48, posledné písmeno. 9x3, 27. Počka, nie. Oproti. Dobre, takže čo? Krát 2, aby bola dvojka. 2x2 sú 4, 3x2 je 6, 3x2 je 8, príklad 10, 6x2 je 12. Tú úlohu som dlho nevedel vyriešiť. Rieka Piava. Na Piave, to niekde v Taliansku. Dal by som možno, že Jadranské more. Aká rieka preteká mestom Liberec? To by som dal Labe. Nie. Nisa. Nisa. Liberec, Nisa. Liberec, Nisa. Chlorid sodný NaCl. Koľko vozíkov treba na prevezenie všetkých krabíc? 25, 30, 45, 50, 60, 75, 3. Súčet týchto obrazcov. Takže má tam byť čiara v strede, to je týchto. A takéto niečo. Prečo je všade ešte táto čiara rovná? Čiara, toto by to malo byť. Peťka. Dobre, 4 životy. Malorka. Malorka. Kanárske ostrovy sú Malorka, nie? Nie? Baleári. To som si nevšimol, ten názov Baleári. Malorka, Baleári, jasné. Prezident Československa v roku 1989 bol zvolený Havel. Známy havári v Černobyli 1986. Júl. Január, február, marec, apríl, máj, jún, júl. 31. Ja odpočet dvoch životov a nesprávnu odpoveď. No, to nie je dobre. 1, 2, ajka chyba, 1, 2, nie, dvojka tu je, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 chyba. Horské pásmo Vogézy sa nachádza vo Francúzsku, by som dal. Dobre, dva životy fuč zmizli. České rozprávky zazbieral Karol Hašler, sa mi zdá. Karel Jaromír Erben. Dva životy. Herečka Natalie Portman sa narodila v Izraeli. Otec Nema sa volá Marlin. Dva životy. Elektromobily vyrába Tesla. Z
spevák aj klavirista Elton John. Najlepšia česká priepasť je Macocha. Je Hranická propasť. Dúfam, že majú pravdu. Hranická propasť, najlepšia. Cisár Jozef Maria, jej syn. Drámy Bila nemoc, Karol Čapek, 25. Musí preniesť. Vzducholodie musia preniesť, ak budú. Koľko vzducholodí poletí? Aha, koľko vzducholodí poletí? 28, 38, 49, 51, 55. 64, 72, 70, 45, 3 vzducholode. Ako sa volá syn Rosa a Karol? Sa volá Tom Ben, dáme Ben. Dva životy. K2, Čomolunguma. Nie? K2 je Čohogori. Čohogori, posledný život. K2, Čohogori, český rybník je Rožmberg. Fyodor Michalovič Dostojevský napísal román Idiot. Ako sa volá herec, ktorý slávny postavu Lucifera. Karl Hermánek. Koľko poličov na šachovnici? 64. O 6, o 12, o 18, o 24, o 30, 94. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Máme tu čo? 12, 24. Nejako budú súvisieť, kde čísla typujem. 24 deleno 12 je 2. Dvakrát niečo. To je 7. Čaká, 2. Že by 24, 7 krát 24. To by nešlo. Ale nejako to bude súvislo. To sú peťky, ako dostanem 106, 105. Keď som to vynásobil, dostanem príklad pri 25, 275. 275 a dostať z toho 605. Alebo 55, ale no 5 je 11. 11 krát niečo. To je číslo, teda číslo vydeliť. 7. A čím? Tuto by bolo, že 2. 24, 7. 294 deleno 7 je 4, 42, 42, že by sa to nastavilo vždy tým väčším číslom, 55, 128, to je koľko, 5, a vynásobí to tým väčším číslom, 140 x 5, to je 500, 700 tu je, asi to bude tak, dobre. To nepatrí medzi zakladateľov Baťových závodov. Netuším. Aká farba nie je na severokorejskej vlajke? Zelená, myslím, že nie je. Dobre,
stále s tým jedným životom ešte žijem, ale už som bez napoved. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, čiže 52. Ktoré zviera nepatrí medzi cicavce? Netopier je cicavec, žralok, žeby. Máme napovedu, vymeniť otázku. Známa česká herečka sa volá Stella Zázvorková. Seifert získal Nobelovú cenu za literatúru. Frontmanom skupiny Činasky je kraj, čo to bol ten kabát, alebo čo to bola voda. Strelec, baran, škorpión, kozorožec. Dáme baran, škorpión, živel, voda. Dobre, pri škorpiónovi a živel menom voda som skončil.